Čujte ich pilne, sú neomylné. Čujte ich pilne, sú neomylné. Rozímajte. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus, priniesli sme vám dobrú novinu. Novinu radosnú oznámim vám, že sa nám narodil dnes Kristus Pán, to dieťa krásne nad slnko jasné. Anieli jasajú, glória spievajú. Pastieri betlehemskí, jak zvedeli, keď nad svojim stádom straž držali, že dieťa v jesliach položené je Pánom a Bohom celej zeme. Keď tiká noc hladko hadne, huje čočky sa hoja a vítame je tu riadko, hrdia nám ťa otoja. Nech aj u vás sa rozpuši každé srdce plašené, rozleje sa radosť v duši starosti, čo sa šenie. Na Vianoce a v Novom roku vinšujem vám na stokrát teplé slnko na domovom, dobré skutky s dobrým slovom, zdravia šťastie akurát, aby vás mal každý rád. Všemohúci Bože a Otec náš nebeský, požehnaj prosíme tento dom i všetkých, čo tu v ňom bývajú, by v pokoji a zdraví, zlato lásky, míru utrpenia a kadidlo modlitby, ako obetu ti dávali. Amen. Teraz sa už ponáhľajte, peniažky nám posielajte. Sám Pán Boh vám odplatí, budeme sa primlúvať. Dobre, sme tu, mávajte. Pánom Bohom ostávajte. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus. Na veky amen.